Tomáš Drucker vyštudoval informatiku a automatizáciu na Slovenskej technickej univerzite, neskôr aj právo na Univerzite Komenského v Bratislave. Počas svojej kariéry vystriedal viac pozícií v rôznych oblastiach. V roku 2012 nastúpil Drucker ako krízový manažer do Slovenskej pošty. Do funkcie ho nominoval vtedajší minister dopravy Jan Počiatek. V tretej Ficovej vláde bol ministrom zdravotníctva ako nominant strany Smer. Po vzniku vlády Petra Pellegriniho riadil necelý mesiac ministerstvo vnútra po Robertovi Kaliňákovi. V kresle vydržal len 3 týždne, počas ktorých nedokázal odvolať bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, hoci mal na to právomoc. V rozhovore pre SME v roku 2020 priznal, že naňho naliehal Fico, aby Gašpara neodvolával. Bol lídrom strany Dobrá voľba, ktorá do parlamentu kandidovala s Hlasom a napokon sa strany aj zlúčili. Tomáš Drucker sa stal členom predsedníctva strany Hlas.